Tentoraz mám pre vás nápad na rýchle jarné obedy alebo večere, pretože počas šparglovej sezóny šikovných nápadov nikdy nie je dosť, takže dnes to bude šparglové risotto. Neviem, či aj vás, ale mňa na príprave risota vždy tak trochu obťažuje jeden fakt: použitie vývaru. Z dvoch dôvodov. Buď to nemáte žiadny po ruke, ani v mrazáku, nepoužívate polotovary, ani žiadne náhrady a tým pádom ste s prípravou skončili skôr, ako ste začali. A v prvom rade, ako náhle je nosnou prísadou do risota niečo tak chuťovo jemné ako práve špargla, akýkoľvek iný vývar ju prakticky chuťovo prebije, takže potom to už nie je šparglové risotto, ale risotto s kúskami špargle. A to je škoda. Takže dnes to bude risotto podporené šparglovým vývarom, ktorý nachystám z tých dolných tvrdších častí špargle, ktoré by bolo treba aj tak šúpať a veľa by z nej nezostalo. A chuťovo aj do popredia pomôžu ešte aj citronová kôra, citrónová šťava a jarné cibulky. Nech je to svieže a farebné, ako sa na jarné risotto patrí. Zelenú šparglu najskôr dôkladne umieme a v prípade potreby krátkym rezom skrátime dolné časti. Potom každý kúsok rozdelíme na 3 časti: dolné tretiny s hrubšou kôrou, jemnejšie vrchné hlavičky a stredy. Dolné tretiny použijeme do vývaru, preto ich ešte pozdĺžne prekrojíme na polovice. Štipku celého čierneho korenia, štipku soli a prekrojené kúsky špargle vložíme do menšieho hrnca s 800 ml vody a varíme 12 minút. Potom šparglový vývar scedíme a na miernom plameni udržiavame naďalej horúci. V hlbokej panvici alebo v menšom hrnci ohrejeme lyžicu oleja, pridáme šparglové hlavičky a 1 až 2 minúty zľahka opekáme. Potom vyberieme a odložíme na záverečnú dekoráciu. V rovnakom hrnci rozpustíme 10 g masla, pridáme 2 lyžice olivového oleja a na drobno pokrájané jarné cibulky. Miešame a opekáme 3 až 4 minúty. Do základu pridáme čerstvo postrúhanú kôru z jedného citróna a miešame ďalšiu minútu. Potom pridáme guľatozrnnú ryžu a v miešaní pokračujeme ešte 2 minúty, kým sa ryža ohreje a čiastočne opečie. Podlejeme bielym suchým vínom a miešame, kým sa alkohol odparí a ryža absorbuje všetku tekutinu. Stredové časti špargle pokrájame na malé kúsky a pridáme do hrnca s ryžou. Premiešame a postupne pridávame horúci šparglový vývar a neustále miešame. Vývar prilievame, až keď rýža vsiakne predošlú dávku. Opakujeme ďalších 18 až 20 minút na miernom plameni za neustáleho miešania. Po pridaní poslednej naberačky vývaru odstavíme od tepelného zdroja. Dochutíme soľou podľa potreby, prilejeme šťavu z polovice citróna a pridáme 10 g masla. Premiešame a pred servírovaním necháme chvíľu postať. Každú porciu doplníme opečenými hlavičkami špargle, strúhaným parmezánom a plátkom citróna. Jemné a krémové. A ešte aj špargla zostala chrumkavá. Preto mám vždy radšej, keď do risota ide vývar z tej istej zeleniny, ktorá tvorí aj hlavnú surovinu. A vždy, keď to možné nebolo, tak sa mi najviac osvedčil ako praktický a chuťovo takmer neutrálny vývar cícerová voda. Keď na budúce uvaríte cícer, urobte si risotto alebo zamrazte vývar. Všetky použité suroviny aj s celým receptom na šparglové risotto nájdete opäť dole pod videom. Napíšte do komentov, či vám chutilo, s kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj ďalším videoreceptom.